tou kamerou na mňa, radšej mi to daj. No čo, myslíš, že nás čakajú? No prosím ťa, ty už budú natrúžaní? Boha, to bude nastaviť čo. Nazdar. Nazdar. Čauko. Týka, kde si s tým alkoholom? Čau. Posledné fľaše dáte si? Mám rozúka. Tu máš kradnuté to vôbec. Ja si dám vždy. Čaute chlapci. Dáte si víno? No jasne, my sa spýtaš. Ako sa máte? Celkom to ide. Pohode. Dobre. Ste už asi dospí. Počujte, kde sú vlastne všetci? Introvertky sú hore. Idem ich pozrieť. OK. Čaute, čo vy tu? Poďte dole, nie? A čo tam? Nebudeme tam hľadať. Tak budeme všetci spolu. Tak sme nejaká trieda, nie? Tak poďte dole. No, tak pomáha. Na túto triednu knihu na 4 roky a na túto super akciu! No a všetci dopadne v poriadku! No predsa tvoja. Ty o mne, čo sa si myslíš? To čo mne rozprávaš? Počkaj, čo to nevykazíkmi, ty čo tu do nej vyskakuješ? A ty čo s tými rožkami červenými si myslíš, že si diabol? Spadla ti na fľaša! A ty čo mám náladu? A vy ty čo poďte si! Choďte! Tak ako toto bolo strašné, ako to stalo teraz. Bela, hýbaj, voľne ideme, lebo... Hýbaj. Šiarov že vraj na hlave. Alebo že ja nielik, alebo čo? Veď úplné formy. Bolí hlava už dosť. Veď ale oni hrajú úplné formy. Čo, ti štačilo hore, alebo čo? Čo sa tak na nás obúvaš stále? Počúvaj ma, Ty ako, ja neviem, čo máš do doma? Nečekala na teba, lebo ty ma čo počula? Ľudia, hej, Ľudia! Dejkika si von, ale vieš čo, ideš pivu. Veď ale nás to vôbec nezaujíma dieťa. Babi! Poďte náš mi. Ale ja tady mám to. Ale nás to vôbec nezaujíma. Poďte, no Ale vieš čo, ja nebudú. Ja veď ale ako ty šli do lesa, alebo čo? No poď tak, aspoň mi ide, poď. Počkaj, zaplním si radšej sa.
Sami von. Dozaj. Čo sa vlastne deje? My sme iba videli, ako plakala a išla dole. Kde je? Nešla náhodou do lesa. Kde je? Počujte, počkaj. Čo to tu? Boha, čo? Prčica. Poď! Bežte! Roky som vás trpel. Špiny máme. Preboha, Martin, veď to čo si spravil? Čo? Veď to bol iba Žart! Čo na mňa sa všetci kúkáte, veď ale... Veď ale čo si spravil? Veď ale ty máš triedny. Veď ale vy si... To bol žart, Martin. Ako si nám mohli robiť takúto žart? Aký žart, veď ale vy ste sa To bol všetci... žart! Čo si spravil? Čo si mu spravil? Za to môžete všetci! Všetci za to môžete, nechápete? Čo ste si mysleli, že sa neobraním, alebo čo pre Boha? Za to môžete úplne všetci. Za to môžete úplne všetci, vám hovorím. Lebo ste sa na to namúčili úplne sami. Je to na video zázname, takže budete na tom všetci. To znamená, že za toto... Ale ty si to spravil. Ja som to spravil! Nie, za to môžete úplne všetci. Za to môžete úplne všetci. Kto o tom vedel, že je tu dneska góla? Dúfam, že iba vy. Dúfam, že iba vy. Áno, iba my sme o tom vedeli. Tak, nikdy o tomto nespomenieme. Teraz. Ideme zahrabať. To... Ja neviem, mi to nemusí žiadna vážne, toto... Pane Bože. Toto sa nesmie nikto dozvedieť. Aspoň raz sme v tom všetci spolu. Tak to spečaťme. Stop. Svetlo! Hlavne, že svetlo je drahé. Daj ode preč. Ale to celé... Ježišmária. Ešte, že to je napísané na mňa však. Mali ste. To zvládla, ja ti gratulujem. Listie. Mali ste. To spení riadne, nie? No to môže a potom mňa tu vyjebe. Niečo nové. Tak preskočíme ťa. Zadrž sláčko. Vôbec. Neviem sa pohodať. Unikor! Jedneme sa na infekčnú.
To je druhé kolo, hej? Nahaj mi. To už čo robíš? Páčo, že si nepil. A Jurenco, do dna. Vydá ďalšie. Poď. Ale to vy ste mali dopiť. Hej, učiteľ. Ale ja som Marko. Ty mu nepí jeho kolo. Ale... Ja vy ste auto. Na zdravie. Mami, čau! Ahoj!